No tak čo je? Sa tvárite, ako keby som umieral. Nie, neumieraš. Len sa pravdepodobne budeš musieť vzdať svojho sna o NHL. Iba ak... Ak čo? Ak nechceš trpieť. Poslal som tvoje výsledky dermatológom a obvolal... Môžete sa konečne vymačknúť? Dobre. Je to alergia na tvoj vlastný pot. Čím viac sa potíš, tým horšie to znáša tvoja pokožka. A v kombinácii s dresom je to priam neúnosné. Kravina. Nie je. A najhoršie na tom je, že tvoj stav sa nedá liečiť, len udržiavať. A samotná liečba spočíva v tom, že sa budeš vyhýbať spotenému oblečeniu. Vy ma vyliečite. Ako to vravela tá sexy doktorka? Pre vás nie je odpoveď. No ani pre mňa nie. No, je tu ešte iná možnosť. Poviem ti to v skratke. Naleješ do seba tonu liekov, ktoré budú pôsobiť kvázi ako chemoterapia. No a vieš, čo znamená chemoterapia. Skôr či neskôr ťa to fyzicky zlomí. Takže je mi to ľúto, ale najlepším možným riešením bude, ak sa vzdáš hokeja. Vám preplo? Vy ste niekedy niečo v živote skutočne milovali? Áno. Asi áno. Ženu, predpokladám. No. A museli ste sa jej vzdať? Musel. Ale urobil som to rád, lebo som vedel, že na mňa určite čaká lepšia. Tak ja vám to teda vysvetlím. Hokej nie je ako ženy, že jedna odíde a druhá príde. Na mňa nič lepšie nečaká. Hokej je celý môj život. A ja sa ho nevzdám, ani keby mi v tom bránil ten smradlavý debilný pot. Žiaden pot ma nezastaví. Už ťa zastavil. Ani náhodou. Ja budem hrať. A pôjdem do NHL. A budem zarábať také prachy, že dovidenia. Chorý, nič nezarobíš. Čo zo mňa bude, keď mi zoberiete hokej? Ja ti nič neberiem, len ti radím. Ak nemáte nič lepšie, tak dovidenia. To sa mám vážne pred vami rozrevať.